Čau, Miki. A ty už piješ? Ešte nie je ani 10 a ty už piješ? Si pána, toto je jaká uniforma toto? Jaká? No moja, policajná. Čak hej, akurát rozmýšľam, že toto také šije. Či toto, co padáky šijú? Abo toto, co cirkusovo stany? Ty sa pozri na seba, dobre? Čo oslavuješ? Tu sa budú diať veľké veci, moja zlatá. Ešte väčšie, jak si ty. Café bar Riviera. Čeká teraz nová éra. Ozaj, už sa to tu deratizovalo, odkedy sa tu v jedle našla tá potkania noha? Nie, toto budú ešte väčšie veci. To budú také veľké veci, že z toho odpadnete. Všetké. Miky, ja už teraz odpadávam. Hej. Od hladu. Ráno som stihla len dve bagetky a liter mliečka. Máš už nejaké hotovky? Nie, ešte nemám nič. Ale znaš to, Skaja? Mám tu keksíky. Keksíky tu mám, perfektné. Chceme zober, keď ho chceš. To je na Mikyho originál pozornosť podniku. Miky, ty si pokladík. Ďakujem. A to teraz si ma zachránil, ty zlatý syna. Aj keď ja teda sladké vôbec nejem. Nemáš za co. Si ja ti to zúčtujem. Všetky mám to tu kompletne parádne. Zúčtujem. Moja budze kačma.